To sú krásne zvuky. Natáčaš? Áno. Kompletne. To sú potom také útržky, to sa napred s tým robí, toto nie je až kamera, vie, že ti to nadviaže. Toto je také drbnuté, že sú potom útržky, ja som to tak robil najskôr a potom som sa spamätal z toho, lebo to je kokotine, ja sa na to pozerať. A nikomu sa to nechce dávať, mne už vôbec nie akože dokopy v počítači sa s tým drpkať. Takže nech to video má aspoň minútu a tak. Som našiel ty kríže, ty drahé. Boli tam. CMT. To ani nemá oné ihličky. To má len nejaké presne vyrobené, jak púzdro a hotovo, to sa šmíka, jak teflóny po sebe, vieš. Tam som ihličky vôbec nevidel. Čiže tam sú skrátka hrubší priemer potom toho neos. Ihličky, tam nemá čo zhrdzavec, víš. Neskutočne drahé. Je to drahé, jak sú. Ale to skríšči vydrží, pôjde polos. Čak vždycky premontuješ, že to je druhé polos. Ale tuto on má takisto hrubé kríže, či hrubšie? No a tam to by mal mať také isté. To 44 také isté, aj máš ty? No náboje tu má iné, to sú väčšie. Ani šperku nemá zakonutú? To šanuje? Aj, bude dál, ne? Vyrovnaj. Zošík masu. On chceli stade to, vieš? No tam zostane na vrchu, tam nevyjede. Zjed to zjela, ale nevyjede. No vyrovnať kolesa, ale aj to ti to nepôjde, tu zostaneš, keď pôjdeš hore na bruchu. Takto túto trasu môžeš. Tak. Keď budeš držať rovno, tak pôjdeš vedľa neho. Tak pracuj volantem! Ale to je iba držíš, tak musíš pracovať volantem, keď sa takto má snahu brať, tak musíš volantem pracovať. Dobre, čil ho. No toľko zase ne. Tomu to sedíš na bruchu. Ešte si dole. Musíš sa zrovnať, si dole, opačne vytoč volant. Tam sa zavadzíš na tú skalu. Ja bych nešiel dole. Ja bych mu šúpal. Na tej skale, tam, víš, na tom pokryví kardan. Peťo, musíš si najedať takto, z tej strany trošku, takto. To nedá na tom sypkom, tak jak mu hovoríš. To je tam. On tu už ak bol hore, keby mu držal plyn, už je hore. Ako ste odlaca okúkali, toho klepaka. Videl, jak sa mi rozbehal, už som ho držal, už som ho nepustil. Peťo jezdí rád na klepáka. Tak ono šanuješ týčer, to je pravda, když netrpí to. Zašperuj ho! Vôbec nekúčený. Dva atmosféry.
Vypusti gumy. Ešte skús trochu manévrovať. Boli mäkšie gumy je hore. To sme mohli ísť. Tam to hrneš. Ešte více doľava trošku, doprava. Treba vyšší podvodok objednať. Peťo, volám ten, doprava, doľava, pôjdeš hore. Lepší jak nohy.